spolupráci s SKNIC, ktorá spravuje domény s koncovkou .sk. Milé deti, milí rodičia, volám sa Jana a pripravila som si pre vás rozprávku s mojou dcerou Evou. Čaute. Rozprávku, ktorú nebudeme čítať, ale ktorú sa pokúsime zahrať. Vymysleli sme ju my dve. A použijeme pri nej toto krásne babkové divadlo, ktoré sme dostali od môjho kamaráta Vlada. Vystupuje tu aj Gašparko. Tak nám držte palce. Prúser! Išiel som do mesta a tam nikde nikoho. Všetci nosia len také rúška. Ani neviem, čo to je, ale vraj sú to rúška. Majú to všetci na hlave, teda na tvári. A ja to musím oznámiť predsa môjmu kráľovi. Môj kráľ sa volá Carlos a kráľovná sa volá Brigita. Čo to? Pani kráľovná, Brigita, kráľ Carlos. Musím vám oznámiť, že začala vraj v meste karanténa. Vôbec neviem, čo to znamená, ale vraj sa nikto nesmie pohnúť z domu. Ja si sa neviem. A musíme všetci dodržiavať odstup. Od seba minimálne na meter dva. Služobníctvo vraj musí odísť preč. No ty to povedz. Veď ty to povedz. No tak, ja to teda poviem. No. Musíme odísť za svojimi vlastnými rodinami a musíme sa postarať o naše deti. Takže odchádzame z vášho kráľovstva, je nám to veľmi ľúto. Vy sa vás máte v kumbári. Poď. No a teraz mi povedz akože, ako to povieme svojim dcerám. Olivy? Dobré ráno. No a Koralíne? Koralína, poď sem. No zase nechodí. No, už idem. No, dievčatá moje, musíme dodržiavať prísnu karanténu. To čo hovoríš, mami? Čo? Karanténa. No. Karanténa? Áno, karanténa. Nie Koralína, karanténa. Ja som Koralína, no. To je podobné. No, no teda to je úplne niečo iné. Dobre, dievčatá, základ je, musíme upratať a navariť si. Gašparko! Dones vysávač vraj je v kumbále. No, tak už to začína, no prosím, pekne tak vysávač. Pardon. Najdôležitejšie bude, hádam, niečo navariť. Začínam byť hladný. Soli máme? Gašparko! 10, 20, 30, začal Gašpar kričať, že ho brucho bolí, zjedol kilo soli. Soli mám, zlato. Kto mi pomôže variť? Ja môžem, mami. Olivia, do kuchyne. A ja, mami? Ty si choď upratovať. No, sol je základ. To jem aj ja. Lenže musím doniesť nejaký hrniec. Bude málo pre toto kráľovstvo. Idem po ďalší. Tak toto bude lepšie. A vymyslel som aj vtipnú varešku. No, dcera moja, čo navaríme? Nech sa páči. Ďakujeme. Čo navaríme? Ja mám chuť na...
ti koláč. Dobre, dobre. Čo tam všetko? No, ja už som tam dala múku, mami. Uh-huh. Potom soľ. Soľ. A? Čo tam ešte treba? Vajce. Áno. Gašparko. Áno. Donies. Vajce. Našiel som vajce. No. Kuchyni. Nech sa páči. No, dcerka moja, teraz ho musíš rozbiť. Oh, ako sa to... Ja som to nikdy nerobil. Silnejšie! Nejdem, mami. Až. Skús, mami. Teraz to pomiešaš, dcera moja. No tak to viem. Vtipná vareška. No nejak mi to... Čo je, mami? No to kysnuté cesto by tak malo sa tak nafúknuť, vieš? Malo by sa dvihnúť. Áno. Nič sa nedvíha. Čo sme tam zabudli? No tak porozmýšľajme, mami, však máme čas. Olivia varí a pečie a ty nerobíš nič. Ale robím. Ale nerobíš. Ale tu mám poriadok. Toto je poriadok? No. Videla si svoje šaty? V akom sú stave? Videla. No tak sa na to pozri, moja drahá. No neviem, neviem. Ale prosím ťa, počkaj, musím to otvoriť. Nie. Tomuto hovoríš poriadok? Tomuto hovoríš poriadok? Čo s tým mám robiť? No samozrejme, musíš to vyprať. Gašparko! Áno, prosím. Dones práčku. No, nech sa páči. To si musíte teraz naprogramovať, aby vám to fungovalo. Tátko, ale ja to neviem. Ale naučí sa, moja drahá, naučíš. No, vypraté, dcera moja. Áno, no a teraz to musíš. Predsa vyžehliť. Gašparko! Gašparko! Áno, áno, pán kráľ. Dones, prosím ťa, žehličku máme nejakú? Máme, najnovší typ Bosch. Ťažké? Jaj, to je strašné. Poďte mi pomôcť. Jaj. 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 Pozor, už hliká. Už je to nachystané. No, žehlite. Môžete žehliť. Tatko, to je hrozne ťažké. No tak musíme niekoho zavolať na pomoc. Brigita! Áno, idem. Pre Boha, to čo je? Olivia! Už idem! Tak skúsme ju sklopiť. A skoro mi hlava z toho odletela. No. Ó, to je naparovacia. Krása. Ó, skúsime, či ide aj pár. Ide para. To je moja parketa. Predboha! Predboha! Kto to prišiel? Čert! Čo to? Čo to? Mne sa zdá, že tu bol čert. Čože? Čože? Bože, nestraš si, deti. Ja sa bojím, otecko. Nebojte sa. Poďme radšej do nášho zámockého parku. Môžeme ísť 100 metrov.
od kráľovstva, nie? Áno. Tak rýchlo. No. A sme v lesíku. To je výborné. Moja drahá, sedni si. Hrajte sa, deti. Hladný som jak pes. Ten koláč stále nie je. Nie, ja neviem. On proste sa neurobil. Neviem, čo mi tam chýba. No, úžasné. A teraz čo? No, neviem. Hrajte sa. Vy nie ste hladné, céry moje. No, sme. Sme, ocinko. No, tak Brigita, čo bude s tým koláčom? Ja neviem. Fakt neviem. Tak nič nám nezostáva len čakať, kým to cesto asi vykysne, alebo čo. Ja si tu tiež sadnem. Kto to ide? Dobrý deň. Dobrý deň. Ja som starenka tuto z vedľajšej dediny. Počula som, že ste v karanténe. Áno. Prepáčte, že nemám rúško, ale priniesla som vám čaj. Je tam ľalia, levandula, medovka a repík lekársky. Nech sa páči. Ďakujeme. A čo za to chcete? Nič, deti moje, nič. Majte sa dobré a buďte zdraví. Kto to bol? Nikdy som ju tu v živote nevidel. Ani ja. Ani ja, Carlos, ale nevadí. Mami, na mňa kvaplo. Brigita, zdá sa ti, že prší? Myslím, že sa musíme ponáhľať do kráľovstva. Zoberie kreslo, prosím. O, tu vošiel pes. Zoberie nám loptičku, nevadí. Sláva nášmu výletu, trošku sme zmokli, už sme tu. La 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 la. Predsa 20 rokov nikto nezavolal, ja to nechápem. Brigita! No, čo to, ja neviem. Tak to zvihni. Čau. Čau, brácho. Počúvaj, ja som ti 20 rokov nevolal, ja lenže ti chcem ukázať mojich dvoch synov. Rodrigueza mám aj Sebastiana. Tak prepáč, že som ti tiež mohol niekedy zavolať. No, nevadí. Tak mi ich predstav, chlapcov. No. Dobrý deň, ja som Rodriguez. Dobrý deň. Ja som Sebastian. Čau. A toto je moja žena Rozália. Rozália, dávno som ťa nevidela. Áno. Piekla si niečo? Kysnutý koláč, ale vôbec mi nevyšiel. A čo si tam dala? Nedala som tam niečo, neviem čo. Počkaj, droždie, nie? Droždie je základ kysnutého cesta, čo si tam dala? Nie. Droždie! Veď, no konečne. Konečne som na to prišla. Droždie! Budeme už hladní! Gašparko, máme nejaké droždie? Čo zase? Ja je droždie, idem zohnať do mesta. Nech sa páči, droždie. Jupi, droždie! A konečne sa najeme, deti moje. Takže, vážení, o takejto blbosti sa dá urobiť rozprávka, ale či sa vám páčila, neviem. Keď nie, tak prepáčte.